Je to oficiálne, here we go. Futbalový svet opäť v šoku, čerstvý nováčik Niké ligy Komárno ohlasuje transfer, ktorý nečakal nikto. Lamine Yamal opúšťa Barcelonu a mierí na juh Slovenska. Podľa našich informácií si vyberal medzi PSG, Manchesterom City a Komárnom. Rozhodol srdcom a chuťou na dobrý kotlíkový guláš. Ja prišiel do Komárna, myslel som tréning. Ale oni ma zobrali na zabíjačku. Tam bol tréner, prezident aj starosta. Dal som si jaternicu. Teraz mám 3 kg navyše. Mesto ho privítalo otvorenou náručou. Do týždňa už mal permanentku do termálneho kúpaliska, zľavovú kartičku v Coop jednote a miesto v krčmovej lige v Šípkach. A keďže sa klub volá KFC Komárno, tak Lamine má v zmluve klauzulu, že ak sa mu nebude dariť, bude preradený za pokladňu KFC. Kým sa Barcelona lúči so svojím najväčším talentom, Komárno píše futbalovú rozprávu. Lamine Yamal z Nou Campu na štadión pri Dunaji. Pre viac šokujúcich informácií nás sleduj.